Takže čaute ľudia, moje meno je Milan a budem pre vás točiť videá ako sú napríklad Minecraft, Counter-Strike, Jailbreak, Mafia 1 a ostatné hry. A teraz prvé video bude z hry Minecraft, single player. Vytvoríme si nový server a alebo kanál budete mať dole v popisku, takže sa pozrite. V pohode. Ja dúfam, že sa vám tvorba bude páčiť. Hráme Minecraft 1.8.9. Zo začiatku to bude kúsok trhať, ale mám kúsok slabý počítač. Takže začal by som normálne potom a potom zahrám aj multiplayer s kamošom. Aj vlogy, to zatiaľ ešte začiatku, lebo toto má byť taký, že let's play kanál. To sa spawnuje na nejakú malú ostrove. Tak si spravím. Vares Minecraft, ale mám na počítači normálny kúpený Minecraft, tak spravíme si česku, spravíme si aj pickaxku, takto, a tak no, budem pre vás točiť Minecraft a také iné hry. Teraz si ideme naťažiť kúsok cobblestoneu. Bol by som veľmi rád, keby som našiel aj nejaké suroviny, aspoň uhlie, lebo to sa nám bude veľmi hodiť na pec a také veci. Aj piesok, kúsok môžeme. Na sklá, na iné veci, na lahvičky. Takto kúsok si ešte naťažím. Pôjdeme. Aj si spravím lodičku a pôjdeme na výpravu z tohoto nášho malého ostrovka. Tak. Dáme crafting table a pôjdeme. Tak. Naša loďka. Seed. To sa nám tiež bude hodiť na farmičky. Tam je squid. Dobre, no, na tomto tu nie je nič. Tak budeme s tou lodičkou musieť preplávať niečo, no. Jaj, no. Ideme na výpravu, haha. No, pozerajte diváci, či niečo nevidíte. Aha, tu je, dobrý ostrov, takže na tomto budeme asi aj bývať.
Asi toto spravíme aj Tomček. Dobre. Tak. Ja, nie. Moja loďka. Nie. Nie. Počkaj, pozor. Tlačím ťa tam. Tak. Dobre. Nerozpadni sa. No, dobre. Takto, máme našu loďku. No, a čo je na tomto tu Islande, alebo ostrove? Taký menší ostrov. No. Takže tak, no. Asi nič, no. Nemáme žiadne jedlo. Aha, králik. OK. Tak ideme ďalej, no. Keď nenájdeme nejaký väčší ostrov, no. Cukrová trstina, to sa nám... Tu barš nezbieram, lebo je na nič. Viete? Nie, loďka! Zase mi utiekla tá loďka. Bože. Stoj! Loďka moja. Hop. No. Dobre. Loďka, OK. Bol by som rád, keby sme našli aj nejaký chrám na púšti. Ale tuto asi nie, no. Tuto ani bars nejak nie. Nemáme toho jedla, bars. Ani kúsok. Nemáme. S tým jedlom to bude. Ale... drina. Takže kúsok, zase ideme preč, no. S touto našou krásnou loďkou. Oha. Keď to je pekné, keď sa to tak robí. No, tuto už to vyzerá kúsok väčší ostrov, ale... Dobre. Oboplávem ho. Že či tu niečo není. Tak. Nie, naša loďka nie. Ona sa despawnla. Aha, tu je. Nie. Dobre, no, tak budeme cestovať po púšti. S tým jedlom to nebude bars dobré, no. Keď nenájdeme nejaké jedlo. Teraz mám celkom nešťastie, lebo nemáme tu žiadne jedlo. A máme tu púšť, čo je dosť dobré. Nemám tu zatiaľ žiadne pluginy ako Set Home alebo tak, lebo tie nechcem ani mať. Tak no, to pokúsime sa nájsť nejaké jedlo. Tu je voda, ale tá nám nepomôže. Takže tak no. Dobre, aha, uhlie, to sa nám bude veľmi hodiť. Čo už som hovoril. Ježiš, jak som sa zlakol. Dobre, vykopeme sa. Hop. Ešte jeden. Ježiši Mária. Pardon. No. Hop, hop, hop. Tak, no. Takže tak.
Bože, keď som takýto pomalý, no, tak ma to dosť štve. No. Nemáme nič na jedenie. No. Hrám to na difficulty easy. Tak. Ach jo, takže tak no. Ďalší diel asi bude o tom, že budeme a si spravíme domček. A tak no. No, tak ďalší diel bude o tom, no. Si spravíme aj domček, nájdeme jedlo. A tak no. Už toto asi ukončíme. Lebo nemáme ani jedlo, ani nič. Tak. Ešte sa posnažím nájsť nejaké jedlo. A keď nenájdem, no tak budeme hľadať jedlo a tak. No. Takže toto by bolo na dneska všetko. Dúfam, že sa tento diel vám páčil a nezabudnite dať like, odber a pekný komentár. Tak, takže čaute a uvidíme sa v ďalšom dieli. Takže čaute.